V sobotu oslávila miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu svoje 100. výročie od založenia. Tento významný deň sa preto zišli priaznivci v tabačiarni Holického zámku, aby si pripomenuli tento slávnostný okamih. V úvode programu moderátor privítal prítomných hostí, tajomníka Slovenského rybárskeho zväzu, predsedu miestnej organizácie i predstaviteľov mesta. V úvode si tiež pripomenuli históriu založenia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Dňa 25.6. roku 1923 sa rozhodlo 37 rybárov z Holíča a okolia, ktorí mali aj vlastné stanovy, že založia organizáciu rybársku, a odtedy už uplynulo 100 rokov. Bola to veľmi dlhá doba. Myslím, že treba poďakovať nielen mne, terajšiemu výboru, ale hlavne mojim predchodcom, že dokázali udržať túto organizáciu živú a prosperujúcu. Po príhovoroch bol rad na ocenenie. Slovenský rybársky zväz, miestna organizácia Holíč, udeľuje za mimoriadne zásluhy čestné členstvo Slovenskom rybárskom zväze členovi MO Holíč, pánovi Otovi Kapsovi. Zlatý odznak Slovenského rybárskeho zväzu si odniesli pani Zlatka Mikušová, pán Michal Náter, pán Anton Paták, pán Dušan Rozboril, pán Štefan Sládek, pán Jaroslav Minařík a pán Peter Králik. Najstarším členom predstavenstva je pán Baláš. Spomenul nám, že svoj prvý rybársky lístok mal napísaný na šmirglovom papieri. Preto sme sa ho spýtali, čo ho viedlo k rybárčeniu a čo by odkázal mladým nádejným rybárom. Od malička som rybárčil. Už ako detko, som túžil byť rybárem a prvá sa chytalo na černo, pritlačilo sa a potom po nejakej dobie, už vtedy to platilo od 10 rokov, tak sa prihlásil do rybárskeho krúžku asi v 10 rokoch. No ale to, keď bych vám povedal moju cestu, jak ja som sa stal rybárem, tak to by bol na dlhé lokty. Čo by ste možno odkázali mladým, aby sa stali rybármi? Tak v prvej rade, aby sa dobre učili, poslúchali rodičov a slušne sa chovali a potom môžu byť rybári. V súčasnosti má miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu vyše 1500 členov. Veríme, že k ďalším narodeninám ich bude ešte viac. No a celé podujatie spríjemnili taktiež vystúpenia žiakov základnej umeleckej školy Holíč.